Ahojte, zdravím vás všetkých. Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za referencie a ohlasy, ktoré ste mi dali na náš webinár o tom, ako úspešne telefonovať. A ja z tých referencií mi vyšla jedna ešte vec, ktorá nebola úplne zodpovedaná, a to je to, akým spôsobom prekonať strach z telefonovania. Tak dneska by som vám chcel iba tak v rýchlosti natočiť krátke video, kde by som vám dal jednoduchý tip, jednoduchú techniku, ktorá vám môže výrazne pomôcť v tom, aby ste sa konečne prekonali a zdvihli ten telefón a zavolali vás na studený trh. Pre tých, ktorí ma nepoznáte, tak moje meno je Peter Stankovský a pomáham obchodníkom a manažerom dosahovať nadpriemerné výsledky v predaji, nábore a vedení ľudí. Keď sa na to pozriem, a veľa ľudí mi písalo ohľadne strachu z kontaktovania na studený trh, to znamená ľudí, ktorých nepoznajú, tak som sa tak nad tým zamyslel, akým spôsobom týmto ľuďom pomôcť. Ja sám som nikdy nemusel telefonovať na studený trh, ale keďže som to chcel školiť, tak som to musel vyskúšať, aby som vedel, akým spôsobom, čím si prechádzajú tí ľudia, a aby som vedel, akým spôsobom sa stať úspešným. No samozrejme, keď sa zamýšľam, ktorí ľudia chcú telefonovať na studený trh, tak zrejme sú to ľudia, ktorí musia začať v nejakej oblasti, kde sa presťahovali, kde nikoho nepoznajú, prípadne už si vyčerpali svoje kontakty a nemajú odporúčania a potrebujú si zavolať niekoho, koho nepoznajú. V tomto prípade, ako to väčšinou prebieha, že vlastne ten človek to oddialuje, ako sa dá. Môj prípad nebol žiadnou výnimkou, lebo to nie je úplne príjemná vec. Každopádne je to tak, že ten človek a obchodník to oddaluje, spolieha sa, že však nejaké odporúčanie sa spustí, niekde zoženieme biznis, ale keď to nefunguje, tak optimalizuje náklady, nechce nikam chodiť, a ono to väčšinou je spojené aj s tým, že sa to prejaví v inej oblasti života. To znamená, človek je nervóznejší, nikam nechce chodiť, finančný zárobok alebo tie rezervy sa krátia, až jedného dňa príde k tomu, že nie je iná možnosť, a teda bude postavený preto telefonovať na ten studený trh alebo vzdať sa úplne podnikania. To je jedna z možností. Každopádne, ja som mal tento extrém taký, že ja som predtým, než som to chcel školiť, tak som to chcel vyskúšať. Už keď sa blížil ten dátum, tiež to boli veľmi nepríjemné pocity. To sa potom prepájalo do pocitov okolo mňa. Rozmýšľal som, akým spôsobom to prekonám. A bolo to veľmi jednoduché. Zistil som, že keď sa tak veľmi snažíte, stále na to myslíte, vy viete, že to musíte robiť, ale nechce sa vám, ale aj tak niekde vzadu v hlave na to myslíte, tak vám dám jednu jedinú radu. Prestaňte na to myslieť, prestaňte vôbec rozprávať o nejakom telefonovaní a spravte niečo v inej oblasti života, čo ste trebárs chceli a potrebujete sa pri tom prekonať. Najlepšie úplne, ak je to spojené s fyzickou aktivitou. Napríklad, samozrejme, odkladal som to, nemám financie, tým pádom tí ľudia necvičia, nechodia nejakým spôsobom kultúrne žiť, tak teraz spravte stop a choďte proste si zacvičiť a prekonajte sa. A napríklad tak, že sa treba úplne zničíte a prekonajte sa a zistíte, že ste sa prikonali, že ten začiatok bol nepríjemný, ale v konečnom dôsledku ten efekt, to, že ste to dokázali, to, ako ste uspeli a ako sa budete cítiť, je úžasné. A spravte to treba ráno. A tým spôsobom ten mozog, ktorým ste povedali, že kontaktovať musím ísť a nechce sa mi vyhovárať sa, tak ten mozog naučíte k tomu, že proste pozri sa, vidíš, prekonal si niečo nepríjemné, niečo, čo si dlho odkladal a bol si úspešný, je to úžasný pocit. A toto isté potom, zoberte ten telefón, oveľa ľahšie proste k tomu pristúpite bez emócií a skúste sa prekonať. A ten mozog už bude dávať signály, nevadí, veď to je niečo, čo prekonám a zase to bude pozitívne. To znamená, bude sa vám oveľa ľahšie telefonovať. A to je jedna z vecí, ktorú vám chcem povedať. A to je to, prekonajte sa v inej oblasti, cvičte, budete šťastní a okamžite potom treba sporáne, ak si zacvičíte, choďte telefonovať na studený trh. Opäť vám to pôjde oveľa jednoduchšie. Ešte takú jednu maličkú radu. Ak pôjdete telefonovať na studený trh, nedajte si za cieľ, že budete neustále telefonovať na studený trh. Dajte si za cieľ, že si dohodnete jedno konkrétne stretnutie na studený trh. Tým pádom to pre vás mozog bude jednoduchšia úloha a keď to zvládnete, tak túto istú úlohu si dajte každý jeden deň. Ako náhle si dovoláte 5 stretnutí za ten týždeň, je veľká pravdepodobnosť, že sa nejaké to stretnutie uskutoční a nejaký klient z toho bude. A potom vášou úlohou bude, aby ste povedali tak kvalitnú prácu, aby z týchto klientov ste dostali odporúčania. A už nikdy ste nemuseli absolvovať práve tento strach z toho telefonovania a
prekonávania sa studeného trhu. Takže dúfam, že aspoň niekomu z vás táto rada pomohla, že niekto sa podľa tejto rady zariadi, využije to, prekoná sa a prekoná aj ten strach z toho telefonovania. Samozrejme, budem veľmi rád, ak používate iné techniky, napríklad akým spôsobom sa zbavujete strachu z telefonovania a budem rád, keď mi ich napíšete napríklad do komentáru pod toto video. Tak dúfam, že vám táto rada pomohla, prajem vám príjemný deň, ešte raz veľmi pekne ďakujem za všetky pozitívne reakcie na náš webinár a ako sa stať úspešným v telefonovaní. Majte sa krásne.